Astatoro, Rytmaus. Zatiaľ sme 5, ešte musíme niekoho zohnať. Grindera? Môžeme Grindera. Dal som pýtal Čeklaudovi, či náhodou nepôjde. Takže uvidíme, čo odpíše. Len Čeklauda neviem, jak to má spravené, vieš, lebo on teraz už nehráva hry, on si tam len poprdkáva v stoličke a kúka videá. Čo sme my robili pred 3 rokmi, tak on robí teraz. Blbeček jeden, Čechunský. A... Otevřeli to! Někdo otevřel bránu? To si... No. Oni vedia korasy! Oni vedia kód! Oni vedia kód, ty kokot! Ineo, ježiš, vy jste kokuti. Jak možné? Tak vám to A to vy neviete rozprávať? Běž změnit kód na tu druhou, rychle, běž. Čo robíte? Okamžite chodíte resnúť, bežte tam alebo niečo. Prečo ste boli na skrytých bránach, vy dementi? Si retardovaný. Vy ste jebli a kokot. Ja? Čo ja? Pro za hlavu jeden? Můj net? Jak na klous. Zavři to prostě. Tak musím říct, ne, ty vole. No, ty vole. Ja som ťa zabil, nie. Action is coming, tyjo. Do brány, hej, kdo máš zabije kokot, oficiálne. Ale máš oné, nejaké zbranie u seba, alebo tak? Šéfko, ty keď si donútra, tak musíš mať niečo ako normálne oblečené. Ja to vlastním. Aha. Dáme safe. Dobrý den. Zdravíčko. Můžu nás pýtať, jaký máte názov účtu? Teď se dokrát založit, jaký máte vy? Právě Já nevím. Třeba účet. Účet? Pis účtu. Čo ti je otázka, není návod. Bude to je píčovina. Dobrý, tak já půjdu první. Do píče. Jak to funguje? Jo. Dám čeno. Prosím, dolů pozor. Do píče, jak to správím? Do píče, au! Zanětá vega. Au. Asi mám vyhodené koleno. Do píče. Co to zavolá ty JMS? Prohlídka osoby se dělá pouze osobou stejného pohlaví. Nie, myslím, že to pôjde, keď mi pomôžete. Díkes. Poďte. Som smedný jak hovado. Čo tam lašuješ? Koľko? A za čo? Tak som išiel 112 na 100. Na rýchlostnej ceste je limit 100. OK, zeber si to do piče, ty retard. Počúvaj. Infarkt som dostal, tak tebe jebe. Košte neustal. Podaj mi to. Áno, a oštím ju. To mi to napísal. Tak jebnutý. Počkaj, ak to prehrám, ja ti hneď najebem ban na 40 dní. Takže to reči skurvené. Tak ja to tu rozbíjam celú hru. Big action of doom, it's big, slow and incredible hard to take down, ok. Tu máte harpuny. Niekto máte harpuny, chat. Pozri sa na tú mapu, kde to je. Však ty musí... Ja sa sústrediť, ty kokot. Lebo tu hraje s gitarou, oný. Zastrel ho. Dobre. Hej, ja musím zabít Freeze. Prečo? Protože on leží na platformě a já ji nemůžu upgradenout. Tebe jebe, ale on tam nemá spacák. Good night, ale to jenom ho můžem dát, když ho zabiju.
Poďme. 4, 3, 2. Žádám taky 10, když to dáš. Dobre, Si zobrám to prachy. Však som ukradol. Tak jo, dobrý večer, dámy a pánové. Jako? Rádi bych vás... Že? Ne, počkej, zase to nějak udržíme, dobrý? Já budu mluvit nejdřív, pak nějaký otázky. Dobrý večer, dámy a pánové, rádi bych vás přivítali na historicky prvním utkání. Strašne mám to nasralo, ty kokos. Ak budeš mať lábu, nikdy nedám sap? Čo? Kvôli čomu? Keď budem mať lábu, práve že konečne by som... Počkaj, ale nezapamätám adresu. Kde to je presne? Ty kokot! To bolo čo? Čiže nejdem do toho regálu už nikdy, to vám hovorím. Čo si ty blázen? Odomkneš mi prosím, do piče, kolena pod koloni, počúvaj, mám rozjebaný lakeť. Si idiot. Kokot, soráč. Počkaj, sa podľa tu zakopolo niečo. To je úplne v piči. Chápeš? 6? Videl som 6. 5? 4? 3? Počkaj, tam bude... Dvoň nám bude telefón a rozjebím ho. Tak toto upratovanie ide na 100%. Tak toto upratovanie ide na 100%. To čo v tom bolo, ty kokot? Pálo Šerva dostal protein? Neviem. Myslím, že hej. Pálo Šerbis. Ten blázen, kde je taký bazénik do píče? Kde sa dá teraz ísť, keď je taký loadout, kde sa dá ísť na také miesto? A ja chcem ísť do píče. Musím mu napísať, že kam kurva išiel. Že jak sa dá niekam dostať. U frajerky? To je frajerka, má hen taký dom, hen taký bazén? Tak sa volá, nech napíšem. To má hen taký bazén fakt? Ja si v hlave hovorím, že kokot chlapci, že ja mám slanú vodu v bazéne, že tam je kľud, ale ako nemôžem sa tam kúpať v januári, no, popravde. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deep.